Jedna z otázok, ktorú teraz často dostávam, je to, že prečo sa mi darí. Ja vám poviem tak, že vyčlenila som si na tréning viac času a kamoši, pokiaľ chcete robiť niečo lepšie, nestačí to len robiť. To znamená, že ak chcete vidieť výsledky v tréningu, nestačí tam prísť len fyzicky a fyzicky niečo otrénovať. Vy musíte byť prítomní aj mentálne. A tu nastávajú rozdiely. Hore možno vidieť mňa, čo robím, keď mám prestávku medzi sériami, to znamená, že sledujem si svoj zápisník, v ktorom mám tréningový plán, značí si tam, ako sa mi darí, ako sa mi nedarí, alebo niekedy proste len sedím, premýšľam, mám skrátka hlavu nastavenú na tréning. A dolu je znázornené to, ako to nemá vyzerať. Skrátka, vy nemôžete očakávať, že budete plne sústrediť na tréning, keď proste počas toho tréningu stále len scrollujete, riešite, kto čo pridal, prečo to pridal tak, ako to pridal a prečo vám daný človek odpísal to, čo vám odpísal, alebo prečo vám možno ten človek neodpísal, alebo riešite, nie, proste vy musíte fakt vypnúť a nastaviť si hlavu na tréning. Je to mega dôležité a niekedy by som povedala, že oveľa dôležitejšie ako to proste, že byť tam len fyzicky. Pre viac inšpirácie, nezabudni sledovať.